Tak ahojte kamarádi, vítam vás v novom roku v triede v Pruskom. Nič nové sa tu nezmenilo, ale bol som pozrieť včielky a všimol som si, že sa trošku ďalej posúvajú ako sedeli, aj keď sú napriek tomu matky v izolátore, tak ideme si pripraviť taký slabý roztok. No slabý, klasický roztok 3:2, len s pridávkou kyselky citronovej. Kyseliny citronovej ja pridávam 1 gram na kilo cukru, takže dáme nejakých 9-10 kg cukru na 6 litrov vody a pridáme to do pastovačky. Ja to používam na miešanie roztoku, lebo máme menej včiel. Tak za chvíľku sa uvidíme na včielnici. A vlastne využívam roztok namiesto cesta, lebo cestou musia včielky takisto invertovať a rozpúšťať a nosiť si alebo nahriať si kondens na cesto, aby ho dokázali spracovať. Týmto spôsobom včielkám dodám aj vodu, za ktorou nemusia vylietať, a tým, že nemám stropné fólie ani nič na včelách položené, žiadne uteplivky, tak im tú vodu dodám veľmi rád v sáčku. To si ukážeme trošku neskôr, alebo však taký predbežný. Musím sa pozrieť, kam mi to majsterky dali. A asi sem. Používam z Nutrilonu, keď som mal malé deti, super krabičky. A toto mi tu ešte ostala voda, takže viete si to predstaviť. Neviem, či sa mi to podarí vytáhnuť. Je to objem, ktorý je asi 1,5 litra, ktorý sa položí na včielky. Urobí sa sem z vrchu pár dierok, trošku sa zatlačí, aby stiekol na chumáč. Automaticky včielky dostanú chuť a začnú ho brať. Tým, že je to priamo na chumáči, tak chumáč si ho zohrieva. A tým, ktorým matky už polodujú, čo už je vlastne dneska 11. január, venku je nejaký 1 stupeň u nás v Pruskom, začína poletovať sneh. Tak toto tu máme. Začína nám trošku poletovať sneh, neviem, či to bude vidieť. Trošku, tak uvidíme. Takže za chvíľku sa vidíme na včielnici, kým to rozmiešam, porobím. Hlavne vás sa teším, že idem konečne do včeliček, lebo ten čas rýchlo letí. Ahojte.